MJ Studio and Production, rozhovory u nás. Milí poslucháči, vážení diváci, zdravím vás od nás do štúdia MJ Studio and Production. Dnes naše pozvanie prijal na rozhovor pán profesor Jan Zozulak. Pán profesor, vítajte. Ďakujem pekne. Tak na úvod, pán profesor, klasicky, keď začíname rozhovor, poprosil by som vás, aby ste sa nám trošku predstavili. Moje meno je Jan Zozuľak, som profesorom byzantskej filozofie aj novogréckeho jazyka na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre. Okrem toho prednášam aj antropologické otázky a otázky súvisiace s etikou, čiže etiku. No a ak by som mal o sebe niečo v krátkosti povedať, tak v podstate moja vedecká alebo ešte študentská kariéra začala na Univerzite Kapodistriasovej v Atenách. No a potom vlastne po navrate na Slovensko som hneď nastúpil na univerzitu, kde sa už v podstate 30 rokov venujem týmto otázkam, ktoré prednášam. Okrem toho som aj kňazom a pracujem ako pravoslavný duchovný na pravoslavnej cirkevnej obci Topolčany, kde vykonávam vlastne tú pastoračnú činnosť. Áno, ďakujeme pekne, k tomu sa dostaneme ešte. Pán profesor, už ako ste spomínali, tak pôsobíte aj na Filozofickej fakulte UKF v Nitre. Už ste začali, teda niečo naznačili, že sa venujete aj dejinám byzantskej filozofie a patrológie. Trošku ste nám už aj naznačili, aké boli tieto vaše prvé kroky v tejto oblasti, ale keby ste nám aj trošku obširnejšie o tom niečo povedali. Áno, mohol by som povedať to, že som, dá sa povedať, z tej šťastnej generácie, ktorá hneď po páde socializmu mala možnosť vycestovať do zahraničia. No a mne sa podarilo, asi presne pamätám na ten moment, 4. februára v roku 1990, čiže krátko po 17. novembri, som sa ocitol v Atenách, kde som mal možnosť na základe štipendia študovať grécky jazyk 1 rok na Filozofickej fakulte. No a potom som si robil doktorandské štúdium, takže v podstate som tam strávil, dá sa povedať, 5,5 roka. Bolo to niečo, čo bolo najkrajším obdobím v mojom živote. Samozrejme nielen ako študentské, ale čo sa týka poznávania kultúry, poznávania ľudí, poznávania profesorov. A v tom čase na Univerzite Kapodistriasovej v Atenách prednášali skutočne veľké kapacity, veľkí velikáni, pri ktorých som študoval, takže toto považujem za také smerodajné v mojej kariére a môžem povedať, že dodnes čerpám tie poznatky, ktoré som sa pri nich naučil. Ďakujeme za odpoveď. Aká je teda vzdelanostná úroveň na týchto univerzitách? Keby sa to dalo možno tak nejak porovnať s tými slovenskými univerzitami, s tými gréckymi univerzitami, ako by ste to vyhodnotili? No, je veľmi ťažko porovnávať vzdelanostnú úroveň, už aj z toho pohľadu, že naše univerzity sú trošku inak stavané. Poviem príklad, na Atenskej univerzite študuje okolo 60 000 študentov. Na Tesalonickej univerzite, ktorá sa volá Aristotelová univerzita v Tesalonikách, je 42 fakult a študuje tam tiež okolo 60-70 000 študentov. Čiže je to obrovský kolos a samozrejme, že tých 42 fakult tvoria to akademické prostredie, kde existuje taká možnosť pre tých študentov, že v jednom komplexe, čo sa nazýva vlastne univerzitný kampus, majú väčšinu z tých fakult. Čiže môžeme povedať, že sú tam budovy dekanátov, rektorátu,
potom je tam knižnica, jedále, nedaleko internát. Čiže z tohto pohľadu ja som to štúdium v Grécku obdivoval naozaj veľmi, pretože tie možnosti a hlavne to, že študenti majú možnosť takto spolu žiť, je niečo, čo na Slovensku som nevidel. Ako aj tie najväčšie univerzity nemajú tie kampusy také, aké som videl napríklad v Grécku. A to už bolo v tých rokoch 90. To bolo v 90. rokoch, áno. Samozrejme, že tá Aristotelová univerzita, ak si dobre spomínam, lebo som mal aj možnosť byť tam v Grécku, myslím, že to bolo minulého roku, ak si dobre pamätám, Aristotelová univerzita oslavovala 100 rokov od existencie. To znamená, že pred tým obdobím 100 rokov boli tam na začiatku vybudované tie budovy univerzity, vytvorený ten kampus. No a Tesaloniky samozrejme sú mesto dnes, ktoré má viac ako 1,5 milióna obyvateľov. Čiže tá univerzita, dá sa povedať, už je dookola zastávaná inými budovami, ale ten kampus vlastne tam zotrval do súčasnosti a to je veľká výhoda pre študentov. Čiže ten kampus nemenili vlastne, ostalo to tam, jak to bolo, ale okolo vybudovali teda mesto. Áno, pretože ten človek, ktorý dal pozemok na vybudovanie univerzity, mal tú perspektívu do budúcnosti, že raz sa tam vybuduje ten kampus univerzity. Samozrejme, že možno ani vtedy nevedeli predpokladať pred 100 rokmi, do akej miery, aký veľký ten kampus bude. No ale ukázalo sa, že to bolo strategicky veľmi, veľmi dobré rozhodnutie. Takže čo sa týka Grécka, našim poslucháčom, divákom, ktorí zvažujú štúdium Grécku, odporúčame. Teraz, keď sa trošku pozrieme aj do tých dejín tej gréckej filozofie, do toho staroveku, tak poznáme asi každý z nás Aristoteles, Platón, už každému niečo povie toto meno. Avšak možno trošku v stredoveku, tam by sme mali trošku medzery. Na akej úrovni teda bola stredoveká byzantská filozofia? Stredoveká byzantská filozofia bola na veľmi vysokej úrovni a môžem povedať, že v podstate, keď hovoríme o byzantskej filozofii, hovoríme o kontinuálnom pokračovaní antickej filozofie v gréckom prostredí, čiže v tom byzantskom takzvanom. Pretože na objasnenie treba povedať, že aj ten výraz byzantská filozofia, respektíve byzantská ríša, je novodobý výraz a ani súčasní Gréci, ani v minulosti nemali tendenciu nazývať túto ríšu byzantskou, pretože to je výtvor západných, hlavne anglických historikov, ktorí na označenie tohto územia použili ten výraz byzantsky. Čiže ak ideme do tej histórie, do minulosti, tak treba vedieť to, že císar Konštantín Veľký, ktorý v roku 313 udelil aj milánskym ediktom slobodu kresťanskej cirkvi, rozhodol sa postaviť nové mesto na východe svojej ríše, to znamená na Bospore, alebo v tej oblasti, ktorá sa vtedy volala Byzantion. Čiže bola to taká vojenská posádka, ktorá strážila vlastne ten Bospor. No a keďže jemu sa to miesto veľmi páčilo, pretože bolo tam 7 pahorkov, ako sa udáva v histórii, čiže našiel to ako veľmi pekné a strategické miesto a začal budovať nové mesto s novou perspektívou a s novými cieľmi. No a keď sa mu podarilo za niekoľko rokov to mesto vybudovať, tak presťahoval svoje sídlo z Ríma na východ, čiže na ten Bospor, do toho novo vybudovaného mesta. No a odvtedy sa táto časť ríše začala nazývať Východorímska ríša. Čiže v histórii máme v podstate tú západnú rímsku ríšu a východnú rímsku ríšu. Samozrejme, že tie
konkrétne udalosti, čo sa týka aj jazykového podania. V západnej ríši sa začalo viacej písať a hovoriť latinsky. To znamená, že môžeme hovoriť o tej latinsky píšucej filozofii alebo autoroch, ktorí písali latinsky a filozofovali vlastne v tomto prostredí západnej ríše, kdežto na východe, keďže ich rečou bol grécky jazyk, pokračovalo sa v rozmýšľaní a v písaní v gréckom jazyku. No a keďže ten grécky jazyk mal takisto svoje etapy, pretože my, keď hovoríme o gréckom jazyku, tak si myslíme, že to je jeden jazyk, ale má svoje etapy, to znamená, iná gréčtina je Homerova, iná gréčtina je Aristotel, Platón, iná gréčtina je obdobia prelomu tisícročí, ktorú nazývame tzv. Kiny, alebo spoločná gréčtina. A potom iná gréčtina je tá, ktorá sa začala rozvíjať v tom 4., 5., 6. storočí, kedy vzniká už aj novoplatonizmus a v podstate všetky tie diela, ktoré boli napísané v tomto jazyku. Keďže som povedal, že v tom 6. storočí, keď došlo k zatvoreniu Platónskej akadémie, mnohí si myslia, že to bol koniec antiky alebo koniec antického sveta, antického myslenia, ale v skutočnosť je taká, že tak ako hovorí aj profesor Eller, ktorý bol profesorom byzantskej filozofie na univerzite v Hamburgu, hovorí, že ide o kontinuálne pokračovanie byzantskej filozofie v gréckom prostredí, ktoré trvalo až do roku 1453, kedy Byzantská ríša ako taká pádom Konštantinopolu skončila svoju históriu. Ja som si dovolil pri tejto príležitosti aj priniesť knihu, ktorú som napísal, Byzantská filozofia, ktorá je prvou knihou s týmto zameraním na Slovensku. No a analyzujem vznik byzantskej filozofie, jednotlivé etapy byzantskej filozofie a samozrejme aj otázky, ktoré sa v tej byzantskej oblasti skúmali. Ďakujeme za odpoveď. Pri histórii ešte trošku ostaneme, avšak teraz z filozofie by sme prešli do náboženstva. Ako už bolo povedané, ste členom pravoslavnej cirkvi a ste aj pravoslavným popom. My Slováci na západnom Slovensku o tej pravoslavnej cirkvi, povedzme si, že veľa toho nevieme. Poprosím vás, keby ste našim posluchačom a divákom skrátke predstavili pravoslavnú cirkev v tom svetovom meritku. Pravoslavná cirkev sa viaže v podstate aj na tie dejiny Byzantskej ríše, pretože história, ktorá pravoslavnú cirkev reprezentuje, môžeme vidieť 2000 rokov existencie a viac menej zaklada sa v podstate na tých princípoch apoštolskej cirkvi, ktorú 12 apoštoli hlásali v Jeruzalém a v okolí. Neskôr samozrejme sa táto cirkev alebo to kresťanstvo šírilo do gréckeho prostredia, do Byzancie. No a z Byzancie potom prostredníctvom Cyrila a Metoda prišlo to aj na územie Veľkej Moravy a vlastne my sa hlasíme k tomuto odkazu svätých bratov Cyrila a Metoda. Pokiaľ ide o, povedzme, tú svetovú alebo celosvetovú štruktúru pravoslavnej cirkvi, pravoslavná cirkev má tzv. 14 autokefálnych, alebo inak povedané samostatných cirkví, ktoré nie sú každá cirkev samostatná v tom zmysle, že by to bola iná cirkev, ale samostatné sú v zmysle štruktúry a organizácie. To znamená, že ak hovoríme v tom poradí, v tom kanonickom poradí, tak na prvom mieste je Konštantinopolský patriarchát, ktorý má sídlo v Konštantinopoli, v hlavnom meste východorímskej Byzantskej ríše. Dnes je to na území Turecka, mesto Istanbul.
Potom je to cirkev Alexandrijská, to znamená, patriarch Alexandrijský má v správe nielen Egypt, ale celú Afriku. Potom je to patriarcha Antiochísky, ktorý má jurisdikciu nad rôznymi východnými územiami, či je to Sýria, Irak a podobne. Potom je to izraelské územie, patriarcha Jeruzalemský, ktorý má veriaci, ktorí sú vlastne v tejto oblasti súčasného Izraela. No a potom sú to tzv. Novšie patriarcháty, ktoré vznikli historicky postupne, ako napríklad patriarchát alebo arcibiskupstvo na Cypre, potom patriarchát v Gruzínsku, patriarchát srbský, patriarchát rumunský, ruský. No a potom sú to tzv. Novšie cirkvi, ktoré vznikli alebo sa osamostatnili v podstate od tej byzantskej konštantínopolskej cirkvi. A to sú cirkvi, ako je napríklad poľská cirkev, pravoslavná cirkev v českých krajinách a na Slovensku. Existuje samozrejme aj cirkev v Amerike a možno som zabudol ešte na niektoré menšie, ale v podstate tá štruktúra znamená to, že každý najvyšší predstaviteľ tejto pravoslavnej cirkvi má rovnakú váhu v tej štruktúre ostatných a my hovoríme, že tá organizácia je taká, ako keď za stôl si sadnú jednotliví predstavitelia, všetci sú si rovní a prvý je podľa cti. To znamená, prvý, ktorý je nejakým predsedom, keď sa uskutoční nejaký snem, a to je konštantínopolský patriarchát, ale ostatní všetci majú rovnaké práva. Čiže tento princíp sa nazýva tzv. Synodálny princíp, kedy všetci predstavitelia sú si rovní. Už ste teda spomínali aj u nás na Slovensku pôsobiacu pravoslavnú cirkev s oficiálnym názvom Pravoslavná cirkev českých zemí a Slovenska. Akú štruktúru teda má táto pravoslavná cirkev? Koľko máte eparchy, koľko máte eparchov? Kedy došlo k tomuto rozdeleniu, respektíve spojeniu Česká cirkev a Slovenská cirkev? Nedošlo k spojeniu, skôr by som povedal, že tá tendencia bola opačná. Samozrejme, že tá história je veľmi zložitá, dlhá. Cirkev na Slovensku sa vyvíjala v podstate v tom Rakúsko-Uhorsku alebo Uhorsku na východnej strane v podstate. A tá jurisdikcia alebo správa našich kresťanov spadala dlhé obdobie pod srbský patriarchát, ktorý dokonca za tých ťažkých okolností, keď Osmani dobíjali v podstate Balkán a bolo ohrozené miesto patriarchu v Belehrade, ktorý sa potom presunul do Sremského Karlovacu, ale keďže tie vojska postupovali smerom na sever, dokonca až do Komárna sa dostal srbský patriarcha. To znamená, že istý čas v Komárne bolo sídlo srbského patriarchu. Samozrejme, že tá novodobá história pravoslavnej cirkvi je predovšetkým po rozpade Rakúsko-Uhorska. To znamená v roku 1980, keď sa vytvorila prvá Československá republika, čiže Čechy a Slovensko, tak títo pravoslavní kresťania si vytvorili štruktúru cirkvi v českých krajinách. Prečo hovoríme v českých krajinách? Lebo tam spadá Čechy, Morava a Sliesko. No a na Slovensku. Táto situácia trvala aj počas druhej svetovej vojny. Nastal istý problém počas druhej svetovej vojny, pretože keď bola spáchaná tá operácia na Heydricha v Prahe, tak vlastne pravoslavný biskup Goráz sa ich zastal, ukryl ich v tom chráme, no a
keďže malo to veľmi negatívne dôsledky, tak vlastne Hitler zakázal pravoslavnú cirkev v českých krajinách počas druhej svetovej vojny. Na Slovensku tá situácia nebola až taká zlá, no ale keď sa skončila druhá svetová vojna, tak v podstate opäť slobodne mohla pracovať pravoslavná cirkev v českých krajinách a na Slovensku. No a vytvorili sa 4 eparchie, to znamená, prvá eparchia je Pražská, druhá je Olomoucko-Brnenská, ktorá zabezpečuje vlastne územie Moravy a Slieska. A na Slovensku tiež sa vytvorili 2 eparchie, a to je Prešovská eparchia a Michalovsko-Košická eparchia. Čiže pravoslavná cirkev v súčasnosti má 4 eparchie a 4 eparchiálnych biskupov. Samozrejme, že potom ešte môže mať aj pomocných biskupov, ktorí pomáhajú tomu eparchiálnemu biskupovi v správe eparchie. Spomínali ste už aj, že pravoslavná cirkev má systém autokefality. Je aj pravoslavná cirkev v českých krajinách a na Slovensku autokefálna? Áno, je autokefálna a práve preto cirkev v českých krajinách a na Slovensku má toho najvyššieho predstaviteľa, ktorý môže sídliť buď v Prahe, alebo v Prešove, čiže aby to bolo také, povedzme, demokratické, aby to nebolo stále iba v Prahe, takže toho času najvyššieho predstaviteľa pravoslavná cirkev má v Prešove, volá sa Rastislav a jeho titul je arcibiskup Prešovský a Slovenska, metropolita českých krajín a Slovenska. Čiže on je vlastne najvyšší predstaviteľ pravoslavnej cirkvi v Čechách a na Slovensku a je jedným z tých reprezentantov 14 autokefálnych cirkví. Vy ste teda pravoslavným popom a kňazom pôsobíte v pravoslavnej cirkevnej obci v Topolčanoch. Pravoslavná cirkevná obec v Topolčanoch spadá pod akú eparchiu? My spadáme pod Prešovskú eparchiu. Hej, to znamená, že aj počas bohoslúžby, počas liturgie spomíname najvyššieho predstaviteľa Rastislava ako prešovského arcibiskupa. Vlastne kedy vznikla, alebo kedy bola založená táto pravoslavná cirkevná farnosť v Topolčanoch? My sme tu už 11 rokov, to znamená v roku 2013 sa založila cirkevná obec v Topolčanoch, ktorá slúži prevažne pre ľudí, ktorí z východného Slovenska napríklad prišli za prácou, alebo žijú tu ľudia, ktorí prišli zo Srbska, pravoslavní veriaci, alebo z Rumunska. A v poslednom čase, keďže prišlo veľa ľudí z Ukrajiny, tak slúži táto cirkevná obec aj pre nich. To znamená, môžeme povedať, je taká multikultúrna a mnohojazyková. Čiže vlastne ste v diaspore. Ste diasporná farnosť. Nie sme diasporná, pozor. Diaspora znamená, ak by naša cirkev mala napríklad v Amerike nejakú cirkevnú obec, tak toto by bola diaspora. Ale toto nie je diaspora. Možno tí ľudia sú v diaspore, ale oni prišli do domácej cirkvi, ktorá je na Slovensku. Takže... No, chápem. Na bohoslúžby sa schádzate, ako možno predtým bolo spomenuté, v kaplnke svätého Arsenia Kapadockého a svätého Pajsia Svätohorského. Kto boli títo dvaja pravoslavní svätci? Áno, boli to naozaj významní svätci. Svätý Arsenios Kapadocký pôsobil, zase sa vrátim k tej Byzancii, k tej byzantskej ríši, pretože pôsobil v dedinke Farasa, nedaleko Kapadokie. To znamená, Kapadokia je oblasť, ktorá je v súčasnom juhovýchodnom Turecku. No a aj keď samozrejme tá Osmanská ríša potom spôsobila to, že ľudia mnohí museli podchádzať z týchto území, tie ostrovčeky gréckych veriacich sa tam udržiavali. No a on slúžil vlastne pre tých dedinčanov v tej Farase. Lenže v roku 1924
na základe istých medzinárodných dohôd došlo k výmene obyvateľstva medzi Tureckom a Gréckom. No a títo obyvatelia z Fárasy a z mnohých okolitých dedín v Kapadokii boli nútení opustiť Kapadókiu, čiže súčasné Turecko, a presťahovali sa do Grécka, konkrétne svätý Arsenios na ostrov Kerkyra, alebo turisti ho poznajú pod názvom Korfu. Tam ešte prežil 40 dní, lebo už bol starý, no a na ostrove Korfu aj zomrel. No a bol to svetec, ktorý naozaj mal veľké dary a ľudia ho mali veľmi radi, pretože bol to naozaj veľký pastier, ktorý sa staral o nich aj telesne, aj duševne. No a existuje istá paralela medzi svätým Arseniom a svätým Paisiom, pretože v roku 1924, kedy tí Gréci odchádzali z Kapadokie, narodil sa starec Paisi. No a on ho pokrstil a predpovedal, že bude to veľký človek už hneď pri krste, kedy ho požehnal a povedal, že tento človek bude mať veľké dary. A naozaj Paisi vyrastal samozrejme ako bežný chlapec na území Grécka, ale potom odišiel na Svätú horu Athos, kde sa stal mníchom, kde asketicky žil, prichádzali za ním tisíce a tisíce ľudí z celého sveta po duchovnú radu, uzdravovali sa pri ňom mnohí ľudia. No a keďže je to taký súčasný svätý, ktorý zomrel v roku 1994, toho roku v podstate bude také okrúhle jubileum, 30 rokov od jeho zosnutia, od jeho smrti, takže si budeme pripomínať túto udalosť. No a my sa modlíme práve k týmto veľkým svetcom, pretože sú nám veľmi blízki, sú pre nás inšpiratívni, sú zdrojom duchovného bohatstva. A keďže tak, ako máme aj tých veriacich, ktorí prichádzajú z rôznych krajín a menia územia, tak vlastne aj títo dvaja svety vlastne zmenili pôsobenie, takže je to taká istá symbolika. Ďakujeme pekne, pán profesor, za to, že ste si našiel čas a prišli ste do nášho štúdia na tento obohacujúci rozhovor. Ešte raz ďakujeme veľmi pekne a ostáva mi už len rozlúčiť sa s našimi poslucháčmi a divákmi. Pre MJ Studio and Production sa od mikrofónu s vami lúči Matúš Benko. Našim dnešným hostom bol profesor Jan Zozulak. Ďakujem.